Ahojte ľudia, vítam vás pri ďalšom videjku. Dnešné videjko, teda tutoriál, bude s neláčkom. Ahoj. No a budeme robiť nanu, ktorý sa volá Mrož. A ešte sme robili aj jeden, akurát, že ten vám nebudeme natáčať, pretože ten robila Lucka Kupcová. No takže tam si to môžete pozrieť. No a my budeme robiť ten nanu, ktorá sa volá Mrož a Nelka vám to tam zrobí. Hej. Už sme robili iba nanu, ten sa trošku nepodaril. No, takže budeme potřebovat prkínko, jablíčko, aj nějaké jiné ovoce, co můžou koni, sáček a kudlu. A vodu. A vodu. Zimnou vodu. Nebo... A mrázak ešte. No a mrázak. Zimnou vodu nebo studenou vodu, bych to tak řekla. Alebo ľadovú. Ano. Alebo s ľadom. No, a nebo. Takže dneska to nakrájame. Nemusí byť také mini. To stačí už. Prostě nějak si to nakrájíte, dáte to do sáčku. Tak. Teď budeme potřebovat zimnou vodu. To stačí. Dobre. Mám to zaviazať? Nie, nemusíš. Úzel, ne? Mhm. Dobré. Takže děláme úzel na to. A poriadne, až to nevyleje. A dotiahni to úplne až dole. Tak. A skôr, že ti to netečie. No dobre. Môže byť. Nie, nevíš. Začíná takový bublik, jak kdyby. No poď. Ešte Tak, nie. ideme do mrazáka. Tak. Otvoríme mrazák, dáme to tu. My jsme dělali ještě takovej dneska. No a to má tiež výsledok. A takovej výsledok. Akurát, že to sa trošku dáva zle z toho obalu. A tak môžete smouze je horúcou vodou už. No, a to bolo všetko. Takže ahojte!